pyžamko máš? Aj zúbky čisté? Tak potom môžeš isto, iste zájsť ešte krátko do rozprávky. Zamkni si pusu na tri zámky a rozpoviem ti do uší, čo zažil dnes náš medúšik. Choroba V úli nebolo niečo v poriadku. Včielky sa zastavovali po kútoch a jedna druhej celkom potichučky, čo si šepkali. Potom neveriacky točili hlavkami a boli veľmi smutné. Napokon to už vedeli takmer všetky včielky, ktoré boli doma v úli. Medúšik tú hroznú správu samozrejme nevedel, pretože bol celý deň na lúke a usilovne zbieral pel a sladkú šťavičku s kvietkou. Keď sa večer vrátil z celodennej výpravy, našiel úl taký smutný, ako by sa v ňom konalo aspoň 100 pohrebov naraz. Opýtal sa preto najbližšie včielky, čo je vám všetkým? A včielka Nelka so zvesenou hlavou ticho povedala. Ty to ešte nevieš? Je to hrozná správa. Naozaj úplne príšerné čo len teraz budeme robiť? Točila neveriacky hlavou a slzy mala na krajičku. Medúšik bol už celkom netrpezlivý a zvedavý a tak včielke zdvihol sklonenú hlávku, pozrel sa jej do očí a ostro sa jej ešte raz opýtal. Tak povieš mi už, prosím ťa, čo sa tu stalo? Včielka si utrela slzy v očiach a tížko povedala kráľovná je chorá. Medúšikovi sa zatočila hlava a zostal ako omráčený. Nohy sa mu podlomili a musel si sadnúť. Už vedel, prečo všetky včielky chodia ako bez duše. Tentoraz sa medúšik včielky Nelky opýtal už celkom tichúčko. A čo budeme robiť? Nelka odvetila. Po obede tu bol ujo doktor Viktor a kráľovnú vyšetril. Povedal, že je nachladnutá a potrebuje vypiť čajík z nejakej rastlinky, ktorá sa vraj volá repík lekársky. Ale my sme lúčne včielky a na našej lúke také kvietky nekvitnú. Nikto z nášho úla nikdy také niečo nevidel a tak všetky premýšľame, čo budeme robiť a vystali sme poslov. Ale to už medúšik nepočul. Vyletel z úla ako vystrelený z praku a rozletel sa smerom k blízkej dedine. Cestu už poznal, veď raz tadial letel za újom včelárom, keď bolo treba od úla odohnať maca laca. A tak Medúšik letel celú noc, až preletel celú dedinu a nakoniec celkom vyčerpaný a unavený asi o polnoci zastavil pri ceste. Sadol si na jeden lístok a do rána si trošku pospal. Ráno, keď vyšlo slniečko, zistil, že sedí vedľa cesty za dedinou. Bola tam priekopa so všakovakými čudesnými kvietkami, aké predtým jak živ nevidel. Ako teraz rozoznám, ktorý je repík? Asi sa budem musieť niekoho opýtať. A nemusel veru dlho hľadať. Pod vedľajším listom sedel nejaký neznámy chrobáčik a Medúšik sa mu prihovoril. Ahoj, ja som Medúšik. A chrobák sa začal tak rehotať, až sa mu tučné brucho roztriaslo. <laughs> Že medúšik, to je ale smiešné meno. Ja som chrústik gustík a také smiešné meno som jak živ nepočul. Ale medúšik sa nenechal odbiť. Gustík, ja strašne potrebujem nájsť nejaký repík. Nevieš mi poradiť, prosím. Ale to sa už gustík od smiechu válal po zemi. Ja sa zjaším. Ty nevieš, čo je repík? Je to hento bielo-žlté. Medúšik sa rozletel k rastlinke a keď už si z nej nabral plné vačky pelu a s radosťou sa chystal odletieť do úla, gustík sa znovu rozosmial. Ale som ťa dostal! To predsa nie je repík! Ale Rumanček, vidím, že dnes bude naozaj zábavný deň, keď ťa takto pošlem ešte aspoň za desiatimi kvetinkami. Medúšik mal už slzy v očiach. Gustík, ale ja repík naozaj potrebujem. Má totiž vyliečiť našu včeliu královnu, tak mi prosím poraď. Vtedy sa ten pojašený chrúst prestal smiať a včielke sa ospravedlnil. Prepáč, Myslel som, že sa spolu pozabávame, ale vidím, že ty na zábavu teraz naozaj nemáš čas. Repík si mal rovno nad hlavou celú noc, lebo si pod ním spal. Gustík dokonca potom Medúšikovi pomohol nazbierať pel a odnesol ho spolu s ním do úla. Královná čajík pila a umývala si v ňom zapálené očká a napokon sa aj uzdravila. A Medúšik s Gustíkom? ostali dobrí priatelia. Gustík sa navyše naučil, že vždy treba povedať pravdu, lebo niekedy od toho môže závisieť aj záchrana života. A za to, že medúšikovi poradil a kráľovná sa vyliečila, dostal dokonca aj vyznamenanie za záchranu úla.